Bordyka, čo pravíte na svoje zvolenie v týchto voľbách? Ďakujem pekne všetkým voličom, ktorí ma volili a podporili v dnešných voľbách. Veľmi pekne ďakujem všetkým. A chystáte sa aj ísť niekam oslávať tieto výsledky? Ja si myslím, že teraz tu sme na úrade, takže je ťažko, asi pôjdeme domov s manželkou. To je dôležité, aby sme s rodinou oslávili tieto veci. Ďakujem. Prosím.